Čaute všetci, máme dneska parádny deň, nachádzame sa na Slovakia Ringu a dostali sme dneska možnosť vyskúšať si takúto novinku. Ducati predstavila vo svojej histórii prvýkrát v sériovej podobe štvorválec, jedná sa o V4 motor. No a to už je každému jasné, že aj názov je teda Panigale V4. Oproti predchodcovi, keď to budeme porovnávať s dvojvalcom, teda s poslednou Panigale 1199, tak napriek tomu, že motor získal o dva válce viac, vôbec tá motorka není na prvý pohľad nejaká oveľa širšia alebo tak, dokázala Ducati udržať tie rozmery, čo sa týka šírky, naozaj rozdiely sú iba v centimetroch. Panigale V4 má 214 koní v sérii, čo znamená o 10 koní viac, zároveň má o 10 Nm menej ako mal dvojválec. No a samozrejme muselo sa to nejako ukázať aj na hmotnosti, takže rozdiel je tam plus 14 kg. Kým na trati sme dnes jazdili Panigale V4S, tuto máme pripravenú, vyzlečenú V4 v štandardnej verzii. Tá sa od S-ka líši napríklad tým, že nemá elektronický podvozok, ale má vpredu vidlicu šová, vzadu nastaviteľný sax, samozrejme. Ale čo je najdôležitejšie a čo si najviac môžeme pozrieť, je táto tu krásavica Desmo Sedici. Tento názov je každému známy a dúfam, že nemusím hovoriť, čo to znamená. Desmo je desmodromický rozvod, ktorý je pre Ducati charakteristický. Sedici je 16, takže znamená to, že ovláda 16 ventilov, čo implikuje, že to je štvorválec. Tuto je pridávok stradale, čo znamená, že to je verzia, povedzme, že pre cestné využitie. Tak ako sme naproti tomu, čo sme pri Ducati zvyknutí, tento motor, aj keď je stále V90, je takto pootočený dozadu o 42 stupňov. Takže už to nie je, že ležatý válec a stojatý válec, ako pri dvojválcoch. Ale inak je to typická Ducati, čo je na tom fakt super, že napriek tomu, že pribudli dva válce, tak tá motorka má úplne štihlú stavbu, nepribrala na tej šírke až tak veľa oproti tým dvojválcom. Takže krásna technika. Spomeniem aj snahu konštruktérov o to, aby tento motor bol čo najviac podobný dvojválcom. To znamená, že kľukový hriadel je uložený iba na troch ložiskách a na jednom čape sú vždy dve ojnice. To znamená, že ten pohyb je ako pri dvojválci. A navyše je tam režim pálenia taký, že najprv pália dva válce tesne za sebou a potom po dlhšej prestávke pália tie druhé dva a takisto tesne pri sebe. Takže snažili sa aj pri štvorválci tam dať niečo z charakteru dvojválca. Takto vyzlečená V4 si myslím, že jasne ukazuje tú techniku, ktorú tu Ducati do tohto stroja dala. Jedna vec je, ako to vyzerá, a druhá vec, ako to jazdí na trati. A tak ako je v triede superbajkov zvykom, nesmie tu chýbať samozrejme elektronika. Konkrétne Panigale V4 už má úplne všetko, čo si dnes viete predstaviť. Všetky možné systémy a samozrejme všetky sú nastaviteľné a personifikovateľné. A plus väčšina z nich spolupracuje aj s IMU, čo je riadiacia jednotka, čo je senzor, ktorý si sleduje, aký je náklon motorky, aké je zrýchlenie a spomalenie a podobne. Ja som na V4 jazdil aj na bežných cestách a musím povedať, že ten motor je naozaj príjemný aj v normálnej premávke, ale samozrejme s takým výkonovým prebytkom je Ducati zbytočné drápiť na našich obyčajných rozbitých cestách. Ona sa doslova pýta na okruh. A napríklad zaujímavosť je, že každá V4 je štandardne z fabriky dodávaná ako monopost, to znamená iba pre jedného jazdca, ale homologovaná je pre dvoch jazdcov, aj pre spolujazdca. A vždy ku každému kusu z fabriky príde aj krabica, ktorej sú konzoly a zadné stupačky a zadné sedadlo. Čiže keď máte priateľku masochistku, tak môže sa odviezť aj ona. Ale každopádne V4 určite je viac na okruh ako na cestu. Ducati Panigale V4 je dôkazom toho, že ten motor je dôkazom toho, že ten štvorválec, večkový štvorválec si vyberá to najlepšie zo sveta dvojválca a štvorválca. Mne osobne sa vždy lepšie jazdil na okruhu so štvorválcom práve preto, že ten výkon bol lepšie predvídateľný a lepšie dávkovateľný. Preto sa mi V4 naozaj páči. Napriek tomu, že ten motor pochádza z MotoGP, zo sveta, z Desmo Sedici a tak ďalej a zbuduje fakt tá motorka veľký rešpekt, musím povedať, že
aj keď som jazdil len jednu 20-minútovú jazdu, tak po dvoch, troch kolách som bol naozaj že doma a skamarátený. Tá motorka napriek tomu, ako vyzerá a čo z nej vyžaruje, naozaj toho jazdca až tak nevystraší. Je to aj vďaka tej elektronike, ktorá všetko stráži, samozrejme. Ale výhodou toho motora je, že má proste širšie spektrum použiteľných otáčok a myslím si, že tá motorka je oveľa lepšie jazditeľná pre širšie spektrum jazdcov ako predchádzajúce dvojvalce. Takže na druhej strane oproti radovým štvorvalcom bežným si myslím, že má veľa charakteru a takej tej trochu aj dvojvalcovej sily a ochoty. Takže spojenie dvoch dobrých svetov do jedného u mňa veľmi, veľmi, veľmi podarená motorka. A jediné, čo ma fakt mrzí, že som si zajazdil iba jednu 20 minútovku a tu na je takéto parádne počasie. Po obede sa ale ešte prevezie Peťo takisto na okruhu a verím, že vám potom k tomuto ešte niečo povie. Takže Ducati V4 Panigale, parádny stroj. Ďakujem pekne za možnosť sa odviesť. Tak čo, Peťo, bol si sa povoziť, ako to išlo? Bol som sa povoziť, ale dostal som darček. Iba jedno suché kolo som mal. A pozri sa teraz, že to okrej, smýka sa to. Gumy už po celom dni sú odpísané, tak nemal som si... Nemohol som si dovoliť viac, no bohužiaľ. Ale mám na nej krásnych 1000 km nalietaných, no. Ale parádna motorka, má to aj spodok, aj vrch. Dokáže potiahnuť brutálne, vysoko a takisto sa vyvíjať.